Mladí ľudia majú dnes iné možnosti, ako sme mali my. Pamätáte si, že my, keď sme chceli ísť aj do spriateľnených krajín vtedajšieho socialistického bloku, tak sme sa tam nemohli dostať, museli sme mať pozvanie. Do Sovietskeho zväzu som musel ísť na pozvanie, ma musel niekto pozvať, alebo do Poľska. Nemohol som ísť jednoducho tam a nebodaj sa zamestnať. Dnes mladí ľudia na občiansky preukaz prechádzajú hranice a nemajú žiadne obmedzenia. Naviac sme v Európskej únii, kde už je voľný pohyb pracovnej sily a naši ľudia musia dostávať mzdu takú, ako majú aj v tých krajinách, kde sú napríklad v Rakúsku. Už náš človek, ktorý tam ide, tak dostáva mzdu, ktorá je na úrovni Rakúšana. Toto sú možnosti, ktoré sme my nemali. Ale tí mladí ľudia tam idú aj kvôli tomu, že chcú ísť na skúsi, chcú ísť jazyk si zveľaďovať, chcú jednoducho pozerať sa, ako aj to tam v tom zahraničí vyzerá. Ale povedal by som aj inú pravdu. Keď si zoberiete najväčšou krajinou, teda krajinou, kde najviac Slovákov odchádzalo, bolo Írsko, ak si spomínate. Dnes sa drvivá väčšina mladých ľudí vrátilo z Írska a mnohí z nich aj z pohľadu, ktorý mám ja, už sa nechcú vrátiť tam späť, pretože nie sú všetko len peniaze. Našou snahou, čo je zjednodušenie, keď chcem, aby sme udržali tých mladých ľudí, je, aby sme im po skončení školy dali právo tzv. Prvého zamestnania. A to je tiež jedno z opatrení, ktoré máme pripravené. Čiže právo prvého zamestnania, že sa môžu zamestnať, štát to bude dotovať aj z európskych fondov a tam vznikne nejaká taká väzba medzi tými zamestnávateľmi, že spoznajú tento mladý človek je šikovný, tak si ho necháme. Vytvoríme mu priestor. Toto je podľa mňa aktívny spôsob, ktorý treba robiť dnes, ale nedokážeme zabrániť a presvedčať tých mladých ľudí, aby nešli do zahraničia. Práve naopak, niekedy si myslím, že oni by mali ísť do toho zahraničia. Možno teraz nie všetci so mnou budete súhlasiť, ale zoberte si, že keď si prečítame aj Dobšinského rozprávky, všade sa hovorí, že išiel na vandrovku do sveta. No išiel preto, aby videl, ako ten svet funguje. A vrátil sa naspäť buď zocelený a možno aj kapitálov niekedy silnejší. A my sa tomu brániť nemôžeme. Skôr ide o to, aby sme vytvárali podmienky tu, aby mladí ľudia ostávali. Ale nedá sa to urobiť z večera na ráno.